Voľby do Európskeho parlamentu boli definitívne ukončené. Na Slovensku vyhrala strana Progresívne Slovensko so ziskom 27,81% hlasov. O niečo menej ako PS získala strana Smer SD so ziskom 24,76% hlasov. Ďaleko za Smerom bola strana Republika, ktorá získala 12,53% hlasov. Hlas SD dostal o 0,04% viac ako KDH. Hlas získal 7,18% a KDH 7,14% hlasov. Slovensko bude mať spolu v Európskom parlamente 15 poslancov. Teraz sa pozrieme, ktorá strana bude mať v Európskom parlamente koľko poslancov. Za PS 6 poslancov. Ľudovít Ódor, Veronika Cifrová-Ostrihoňová, Martin Hojsík, Ľubica Karvašová, Michal Viezik, Lucia Jar. Za Smer SD 5 poslancov. Ľuboš Blaha, Erik Kaliňák, Monika Beňová, Judita Lašáková, Katarína Rod, Nevedialová. Za Republiku 2 poslanci. Milan Uhrík, Milan Mazúrek. Za Hlas SD 1 poslanec, Branislav Ondruš. A nakoniec za KDH 1 poslanec, Miriam Lexan.